Ja vás poprosím, povedzte nám svoje očakávania od členstva, aké sú. Očakávania. Ja som mala ten pocit, a teda aj s tým som vstupovala do tej asociácie, že jednoznačne je potrebné, aby sme sa kultúrne strediská, kultúrne inštitúcie združili. Lebo aj teraz, aj práve v tomto krízovom období, nehovoriac, že už aj predtým, ale teraz sa to tak viacej možno ešte vykryštalizovalo, že tá vzájomná pomoc, tá podpora, tá výmena informácií mne osobne veľmi pomohli. A pomohli teda aj fungovaniu toho nášho kolektívu, toho nášho mestského kultúrneho strediska, lebo naozaj tá opora možno od štátu, nejaké metodické usmernenia, finančná pomoc a tak ďalej je aká je. A tu som pocítila aj trošku, že aj s tými problémami, s ktorými sa my boríme, sa boria takisto aj tí ostatní. A zároveň, kto už niečo vedel, kto už mal s niečím skúsenosť, tak sa o tú skúsenosť podielil. Čiže pomohli sme si aj informačne a zároveň tým, že sme združení, tak naozaj môžeme vytvoriť určitú, nechcem povedať ako tlak, to sa mi niecelkom hodí do toho, ale skôr tak združiť sa a možno iným spôsobom poprosiť o pomoc, vysvetliť tie naše problémy a participovať na určitej také spolupráci, hej, so štátom, so samosprávou a tak ďalej. A nejaké vaše vizie do budúcna, ako si predstavujete možno to fungovanie? Možno nejaká metodika, možno nejaké školenie, možno nejaká podpora od štátu? Aké máte očakávania? Alebo... Ja som to spomínala teda aj tam, ako sme sa rozprávali, že tým, že cítim určitú takú nestabilitu alebo takú neistotu, hej, v tej našej práci, v tom našom fungovaní, pretože naozaj nemáme metodické usmernenia, nemáme finančné také zázemie, lebo tá samospráva niekde si môže dovoliť viac, niekde si nemôže dovoliť a tak ďalej. Čiže a my ideme cez projekty, cez kadejaké dotačné systémy a teda bijeme sa o každé to euro, každú tú korunu. Takže možno očakávanie v týchto oblastiach. Jednak aj v tej finančnej, v tom stabilizovaní toho systému ako takého a aj v tých metodických usmerneniach, lebo naozaj niekedy tápeme. Hej, tápeme v tej právnej legislatíve. Tí naši kultúrni pracovníci nemajú usmernenia, nemajú vzdelávanie v kultúre a v tejto oblasti. Takže možno takéto očakávanie, takúto pomoc.